nechať tvoju postu. Ideš, na začiatok. Strašne ďakujem, Mário. Takže začíname asi takú tretiu časť. Čo, ideme? Ideme. Štvrtú pomaly. Áno. Do toho dezorientovaný. Ideme teraz do ich... Áno. A už konečne musíme urobiť nejaký pokrok, lebo ma gule začnú bolieť z toho. Doteraz sme sa iba... Hrali. Tak povediať... Sme sa... Počkať, poďme sem. Chlapci, to je čokoládový Johnny. Hej, Chocolate Johnny a la Niger Dominik Kokot. Ne, ale ne. Popím je nejaký človek. Chlapci, to je trampolína. Poďme. Ne, poďme bližšie. Ne. Ja na to nemám. On ide veci, tušia. Aby som povedal pravdu, je to dosť... Láčo, tak len kúsok. Musíme len kúsok ísť. Ja ne, že... Kurva. Neboj. Hej, tak aspoň vy počkajte. My čakáme tu. Ako neser na to. Hej, tak ideme tam všetci ako tým. Kurva. Ja, oni to majú dobre vymyslené, oni tam ešte aj dvere majú. Hej. Kde sú? Tu sme, ja potom musím. Láco, to je vysávač. Aký nôž? Kurva. Ale Láco, to je obyčaj. Žiborový nožek z jednej plečky. Tak poď ale, no. Tu mám podľa mňa býva Pôjdem s tebou. Slobodná tu býva. Láco. Oni nie sú doma. A nie sú. Chodia, no. Tak. No ja, no, pôjdem za tebou. Skúsime nejaké vzruchy. No, také sme mali doma. Kurva. To piči. A oni sú prachatí inak. Keď si môžu značkové krémy dovoliť. Hej, to je z auta. To piči, to je z auta. To je auto. Fuj, koľko moh je to. Je to asi opustené. Je to môj komín. To sú kokoti. Chápeš to? Oni tam majú asi 5. Trty. To sú môj komín. Inak, ale toto je fantasticky vymyslené. Je to tu neobývané úplne? To je kokot. To ja? A tam to niekto ide. Keď tam pôjdeš, mobil máš u mňa vo vrecku, lebo ja si ešte jedno video. Ale hen zemiačiky normálne tu má. Prečo? Rakov už nemáš priateľov. Už mám to preč všetkými, čo by...
Ja to spíšem domů vymyslu a ja nemám recepcia. A mám to povolené, že iba môj priateľ. Aha, aj chladničko, im to majú dobre vymyslené. Ideme dovnútra. Hej, ideme dovnútra. Ja to tu nemám iné. Dále tu majú tu programa. Kde si, ale... Kde je svetlo? Ty kokos. Ja by som možno mohla zapnúť aj svetlo. Á, tak nemohol. Nemohol, sorry. Tak ideme tam. Sekunda. Ale sa te pôjdeme. Ja sa bojím. Tam svojí jak šeheriť na piče. Čo bude? To bude pozerať. Mám zbraň. Pozeraš k mami. Mám zbraň. Do bezpečnostnej vzdialenosti. No teraz sa pozeraj, počkajte. Nic, podľa mňa tam už Ja nic. tam zaklopem, bože. Môžete to otvoriť, niekto tam. Jano, otvor to. Poď, Jano. A Myšo je nenapadný. Untuli materi do piči, jak sa to... Ultimate Survive. Jano, ideš. Skús otvoriť, aké ne, tak zaklop poriadne. No, Jano. Ticho buď. Môžete ísť. Dovoľkuj si máte, že si zrobil. Aby si berú deviny a se... Nikto tam není, je to neobývané. Tak môžeme tam ísť. Až na to, že do 2010, však ale nevadí. Môžem ešte točiť. Nech sa páči, je to tvoje, preberáš to. Ďakujem. Maroš, 2010. Už máme 7-minútový materiál. Môžu vytrieť prdel. Hej, tak ideme čeknúť ešte hen tam. Dobre, tak musíme, prečo ste to neotvorili? Môžeme to otvoriť. Hej, Jano, Jano, ale neboj sa. Kriem ti piču, Jano. Jano, prosím ťa. Hej, alebo si varešky ideme? Tak takým konárom to otvorme. Varešky. Dobre, ten, A čo sú varešky? To je nejaká hra z materskej škôlky. kto má menej? Ja to budem kamerovať. Chlapci, a otvoríme to s nejakým drevom. Otvoríme to s nejakým drevom. varešky. Aj ty, Jano. Jano, toč varešky. A ja to točím. No tak až si vymeníme. Máme varešky. No Jano, poď aj ty varešky. Varešky, Ani poďte sem, ja mám oveľa lepší nápad. Kurva. Idem na to. Laco, držíme ti palce. Držím ti palce. Držím ti kokovo. Laco, ale toto video bude mať úspech. Teraz ticho, poď, Jano, poď. Vyššie. Aby to bolo... Ticho buď. On to otvoril. Kurňa, čo teraz? Treba nafotiť, čo tam je. Sú také spíchanie. Vítam, takže... Som to otvoril. Laco, ale ak tam nebude to posledné kumpál, tak Hugo to nekúpi. Ja už nemám dáme otvoriť. Laco, musíme vyzbierať peniaze pre zemňaka. Laco, prosím ťa. Čo s drevom, s palicou, zober si kľúč. Laco, ja ti kriem. Láco, ty si kokot, musíme to tam natočiť. Tak keď tam nikto nie je, musíme to tam natočiť. A čo keď sme sa srali, musíme zistiť, jak vyzerá taká štandardná spálňa. Keď už tam nikto nie je, tak vychoďte. No ten vy tam choďte. Dobre, tak Takže máme tu realitku. Toto celé za 200 000 eur. Brat môj Tomáš jak zadará. kupujem. Takže... Nemá niekto chuť sa tu so mnou pokúriť. Ne,
Pane, ideme ďalej. No čo, idete? Tak ideme preskúmať ešte hen tamto a naša misia je splnená. O štvrtek. Chápeš, ale budeme mať zbrane potom. A môžeme ísť kam chceme, aj do banky. Počkáme. Ideme zakúpať hen tam. Áno, ideme. Prepadnem, nebudeme vstať. Lac, tak toto je posledná misia. Potom počkáme na Potom... len postiel a prikrytá, ešte nejaké veci, ale to som nemal čas preskúmať. Ale niekto... Si to nevyužil, si to Ja, keď budeme mať zbrane, tak tam môžeme ísť. Bušiel srdce, lebo ja nemám tu na podgoraženého bezďaka. Ja, keď tam Laco, keď budeme mať zbrane, tak tam môžeme ísť. Niekto tam už potom bude, mal by si niekto mal skupinka hliadkovať. Tak ja môžem hliadkovať. A keď budeme mať zbrane, kauši, potom by sme mohli ísť. Ja tam aj pôjdem, keď budem mať zbrane už. Teda, Potom, keď niekto vojde, tak zavolať. Ale my nás potom odtiaľ dostaneme. Musíme sa zohrať ako tým, lebo toto je bitka o Slovensko. Hej, počuť tam vzdychy. tak buď tam robia marihuanu a fajky a niečo s tým robia. Alebo tam robia čoromoro. Počkajte to? Ja nič nepočujem. Hej, dávajte pozor, môžu tu byť pasce. Bacha, tam je jedna. Majú tu závetrie, kvôli tomu vrcholcu. Tam je basketbal, bože môj, vy ste blbí. Ale jaký bas? Možno, hej, Mario, možno, že aj tu na nie sú. Neviem ti z hlavy povedať. Ja. Ale tam nikto není. Tam boli. No, tak poď. Radšej poďme, no. Hej, takto rýchlo sa vzdáte. Áno, tak ty to správ potom, keď sa nezdávaš. Hej, ale, Ko tam ty? Ideme tam. hej, ale vy ste klopali len na ten plech. No a čo? No a čo? Klimačikovia. Ja, no bože, ty tomu nerozumieš. Ktorá skupina chce niekto zliadkovať a ktorá... To nie o čo vlastne nevyložujú. Chápeš, ale... Ale môže dojsť. A na čo chceš? Jano, ty už ideš? A nepočkáš na Pala? Máme o jedného človeka v týme menej. Dobre, počujte, a za chvíľu vám dojde. A keď budeme mať zbrane, tak v pohode môžeme ísť. Teda končí. 18 minút, 15. Ja mu volám. Fakt, a on... Však on pláva teraz, nemá vodu. Však on má v mobile, či v Dobre. mobile zbazí. Dobre, tak zatiaľ končíme s našou tým videom. Čau.